Už od čias Márie Terézie sa v školstve pracuje na vylepšovaní učebných systémov. Odborníci sa snažia o to, aby sa na školách vyučovalo efektívne a aby boli žiaci dostatočne motivovaní. Hovoríme v súvislosti so zmenami v učebných systémoch, však vždy o zlepšovaní. Do akej miery je správne tlačiť na študenta, aby pracoval z plných síl? V novembri 2013 zaviedli na gymnáziu svätej Moniky v Prešove tzv. Systém permanencie. Systém permanencie je nový spôsob vyučovania a skúšania študentov na našej škole, ktorý sme zaviedli v predchádzajúcom období. Systém permanencie zahŕňa to, že študent môže byť skúšaný v rôznych situáciách, na rôznych miestach, v rôznom čase, čo to znamená, môže byť skúšaný doma, môže byť skúšaný na ulici, ako učiteľ stretne, prípadne aj večer návštevou učiteľa vlastne doma. To znamená, že študent je motivovaný byť vždy pripravený, vyučovať, pravidelne sa pripravovať a tým spôsobom vlastne permanentne byť pripravený na skúšanie a na vyučovanie v škole. Tento spôsob skúšania bol veľmi správne zvolený, pretože núti našich študentov byť pripravených neustále, vždy, hoci aj o polnoci, a tým pádom naše gymnázium bude patriť medzi najlepšie v Prešove. Systém permanencia je jednoznačne výhodný pre študentov, pretože aj napriek enormnému tlaku, ktorý je na nich vyvíjaný, sa dokážu pod vplyvom všetkých biologických, etických a estetických pôžitkov z tohto systému postaviť na vlastné nohy a v živote budú úspešní. Odkedy pán riaditeľ zaviedol tento nový systém, zamerala som sa na študenta, ktorého neustále vyvolávam. Na študentovi vidno pokroky a preto si myslím, že tento systém je naozaj efektívny. Odkedy sa takto skúša, zamerala sa na mňa jedna angličtianka, ktorá ma dokonca vôbec neučí. Skúšam aj 10 krát denne, doma vôbec nespím, stále sa učím. Sice sa učím 9,5 hodín denne, ale chcem mať dobré známky a to ma ženie dopredu. Čiže so systémom súhlasím. Odkedy funguje systém, už som bol párkrát nečakane vyskúšaný. Mám strach vychádzať z domu. Neviem, za ktorým rohom bude číhať učiteľ. Je to hrozné. Mozog je veľmi plastický orgán, schopný stále sa učiť, ale má svoje energetické kapacity a vyžaduje čas na svoju regeneráciu, čo systém permanencie neumožňuje. Systém permanencie sme zaviedli v predchádzajúcom období, kedy ešte sme nemali povolenie z príslušných úradov, ale verím, že po overení v našej škole tento systém bude zavedený aj v ďalších školách. Čo to nie je také hrozné. 4 5 a 6 štvorák za jeden deň. To vôbec nie je zlé. To je výborné. Stále na tom nie si tak zle, jak Denis. Jeho brešťanská ničí v jednom kuse. To furt sa musíme baviť len na škole. Nemal náhodou frízer Filip? Hej, ale nakoniec točí nejaké video. Nie. Myslíš, že sa máme postaviť? Kovalčík. Najvyšší vrch západného Slovenska. Nevadí. Čo sa pestuje v Sudane? V Sudane? Takže 2-0 pre mňa. Otázka ďalšia. Ktorý štát má najdlhšiu hranicu s pobrežím Jadranského mora? Chemický vzorec fotosyntézy. Čo? Čo má s geografiou? A ešte jedna otázka. Počet obyvateľov v Slovenskej republike v roku 2001 k decembru. December 2001. Dobre, ďakujem. Dovidenia. Ešte stále na tom nie si tak zle, jak Denis.
Nevidíš žiadneho učiteľa? Ne. Dnes na chémii ma vyvolala 4-krát. 4-krát? Mne dnes Brešťanská vyvolala ráno pred školou na Slovine, Nemine, potom na 4. prestávke a ešte 2-krát na obede. Veď, ona ťa ani neučí, ne? Neučí ma, dokonca z toho predmetu ani nematuruje. Ne, prosím, dnes už nie. 3. kondicionál. Pani učiteľka, fakt už dnes nie, prosím. 3. kondicionál. To neviem čo, ale dobre. Ale je zblé, som už no, renesančné umenie, poďme. Ako je to s transubstanciáciou Eucharistie? Čau, Liv. Čuj tu. Ja som počula, čo sa deje na Monike. To kebyže dačo také sa tu zavedie tu na v Mexiku, to sú všetko... Alica? Nie Alica. Tu je Ľubomír Lazor. Povedzte mi niečo o matičnej doske a jej komponentoch. Vysvetlite rozdiel medzi zámienkou a príčinou prvej svetovej vojny. Akože, Rabati, ja som strašne zvedavá, na čo si nás tu všetkých zavolal. Vieš, koľko ja mám veci? Chcem urobiť štrajk. Čo furt máte všetci za problém, že konečne sme sa začali učiť? Konečne sme sa začali učiť. Však ho nechajte dohovoriť. Nebudeme chodiť do školy, kým Petrovský nezruší ten systém. Ale však aj doma nás môžu vyskúšať. Tak odiďme kde úplne preč. Však konečne máme motiváciu sa učiť. Motivácia sa nám z toho úplne šibe. Si už konečne uvedomte, že... A ty si Marek Berta. Nie, malý systém. To je zlé. Mami? Čau, Tina. Marek Berta. Čo robíš, mami? Neviete o tom, že najnovšie môže pán riaditeľ poveriť skúšaním kohokoľvek? Co? Jednoducho, ktokoľvek ide okolo, môže byť riaditeľov človek. Je to preto, aby ste neboli pripravení len keď vidíte učiteľa. Berta, Bachov absolutizmus. Ešte stále nechceš štrajkovať. No tu ste. No poďte sem. Nebudete nás skúšať. Nie, ja so systémom nesúhlasím. Dokážte to. Ako? Zapečaťte triednu knihu. Vedie ešte len november. Dobre.
Keď sa tí ačkári vrátia, tak ich vyskúšam. Tí ačkári vzali aj jednu knihu.